Poslanci mestského zastupiteľstva v Sobranciach rokovali na svojom 6. zasadnutí. V Sobranciach vznikne športová trieda so zameraním na futbal. Problematické miesta s čiernymi skládkami zrejme budú monitorovať kamery alebo fotopasce. Aj to boli témy, ktorými sa poslanci zaoberali. Viac podrobností z rokovania sa dozviete už za okamih. Deti z materskej škôlky v Sobranciach potešili svoje mamičky pri príležitosti Dňa matiek. Dobrou tradíciou pedagógov všetkých škôl v Sobranciach sa stal volejbalový turnaj učiteľov. Ako sa darilo jednotlivým školám a kto tento rok obsadil víťazné miesto, sa dozviete v Sobranskom magazíne. Jednotlivé mesiace v roku sme si už zvykli spájať s rôznymi prívlastkami. Mesiac máj má hádam ten najkrajší, pretože ho označujeme ako mesiac lásky. Najkrajšou a najúprimnejšou formou je dozajistá láska dieťaťa a mami. Je preto peknou tradíciou na našich školách a v mestách osláviť sviatok všetkých mám aspoň raz v roku spoločne, a to v mesiaci máj, kedy si ho pripomíname na celom svete. Výnimkou nie sú ani škôlkári v Sobranciach. Maj patrí medzi najkrajšie mesiace v roku a práve preto aj neodmysliteľne patrí k nemu Deň matiek. My ako materská škola spolu s našimi deťmi sme pripravili pre mamky, detičky pripravili krásne poďakovanie za ich lásku, obetavosť vo forme kultúrneho programu. Tento kultúrny program sa bude niesť v duchu vďaky mamke a práve preto detičky ich pozdravia pesničkami, básničkami a krásnymi tančekmi. Materská škôlka v Sobranciach je v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Sobrance. V rámci mesta pôsobí na dvoch pracoviskách, preto sa oslava Dňa matiek uskutočnila hneď 2 dni po sebe. Najskôr sa rodičom predstavili škôlkári z Komenského ulice. Pod vedením starostlivých učiteľiek si pripravili pestrý program. Ten pozostával z piesni, ľudového tanca či hraného divadielka. Malé ratolesti takto verejne prezentovali svoju niekoľkotýždňovú prípravu. V rámci programu sa postupne predstavili všetky triedy škôlkarov. O deň neskôr sa svojim rodičom pripraveným programom pochválili aj škôlkári z Gagarinovej ulice. Škôlkári svoju prípravu nepodcenili. V dômyselných kostýmoch sa na chvíľu zmenili na hravé včielky, motýle či lienky. Za svoju snahu boli všetky deti odmenené bohatým potleskom. Po oslávení sviatku všetkých mám sa však už teraz tešia na 1. jún, kedy aj oni oslávia svoj sviatok, Medzinárodný deň detí. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach sa v mesiaci máj stretlo už na 6. zasadnutí v tomto roku. Po schválení programu a kontrole plnenia uznesení prišli na rad oprávnenia poslancov. Samospráva sa dlhodobo vysporadúva so stále vznikajúcimi nelegálnymi skládkami odpadov, ktoré kazia estetický vzhľad mesta. Podľa slov primátora nové skládky vznikajú opakovane aj po ich odstránení zo strany samosprávy. Vedenie preto zvažuje umiestnenie monitorovacích kamier alebo fotopasci do problémových lokalít, ktoré by pôsobili preventívne pred znečisťovaním. Na financovanie takéhoto riešenia sa chce mesto uchádzať o prostriedky z fondov Európskej únie. Poslanci i verejnosť sa zároveň dozvedeli, ako sú technické služby mesta pripravené na začiatok letnej sezóny na mestskom kúpalisku. Podľa slov riaditeľa technických služieb je kúpalisko momentálne zazimované. Začiatkom júna by sa mala spustiť technológia čistenia. Otvorenie kúpaliska v meste je naplánované na posledný júnový týždeň. Ceny vstupného by sa meniť nemali. Mestské zastupiteľstvo sa v ďalšej časti zaoberalo schválením úveru na rekonštrukciu Rušajovej vily. Jedná sa o finančné prostriedky potrebné na nevyhnutné rekonštrukčné práce, s ktorými pôvodný projekt nepočítal. Poslanci schválili už aj termín konania tradičného septembrového jarmoku, ktorý tento rok pripadne na 17. až 19. september. Súčasne bola zvolená 11-členná komisia, ktorá sa bude zaoberať organizačno-technickým zabezpečením jarmoku. Novovymenovaný riaditeľ mestského bytového podniku poslanec Boris Hrebeňák na zasadnutie preniesol finančnú správu o hospodárení mestského bytového podniku. Na rokovaní sa poslanci zaoberali aj žiadosťou o zriadenie športovej triedy so zameraním na futbal. So žiadosťou sa na mestské zastupiteľstvo obrátila riaditeľka základnej školy Komenského 6, magisterka Eva Papová. Zámer otvorenia športovej triedy sa u poslancov stretol s pozitívnym ohlasom. Základná škola plánuje takto zameranú triedu budúcich piatakov otvoriť už od budúceho školského roka.
Na zdravý životný štýl, dávku pohybu a dobrej nálady nezabúdajú ani učitelia v našom meste. Už niekoľko rokov sa pravidelne stretávajú na tzv. Učiteľskom volejbale, ktorého organizátorom bola tentokrát Základná škola Komenského 6 pod vedením pani riaditeľky Evy Papovej. Tento medzi učiteľmi veľmi obľúbený volejbalový turnaj sa v školskom roku organizuje vždy dvakrát. Prvý turnaj sa vždy uskutočňuje v predvianočnom období a druhý, na ktorý sa práve pozeráme, je organizovaný v jari. Začiatky tohto turnaja siahajú až do roku 1984 a jeho zakladateľom bol pán Ernest Vokál, vtedajší riaditeľ domu pionierov a mládeže. Súpisky jednotlivých mustiev tvoria pedagogickí a nepedagogickí zamestnanci sobranských škôl. Turnaja sa každoročne zúčastňujú základné školy Komenského 6 a 12, špeciálna základná škola, stredná odborná škola obchodu a služieb a gymnázium. Ako je už zvykom, ani tentokrát na turnaji nechýbali zaujímavé momenty, vyrovnané zápasy, ale aj uvoľnená atmosféra, pre ktorú sa jednotlivé školy rady turnaja zúčastňujú. Najmenej sa tentokrát darilo špeciálnej základnej škole, ktorá aj napriek veľkej snahe a nasadeniu obsadila konečné 5. miesto. Jedno víťazstvo si dokázala vybojovať Základná škola Komenského 6 a aj keď jej hráči dokázali potrápiť favoritov, v konečnom zúčtovaní to napokon stačilo na 4. miesto. Na bronzovom stupienku sa umiestnila Stredná odborná škola obchodu a služieb, ktorá zvíťazila v dvoch zápasoch. O prvé miesto zabojovala Základná škola Komenského 12 a gymnázium. Vo vzájomnom stretnutí sa napokon viac darilo hráčom základnej školy, ktorí zvíťazili nad gymnáziom 2-0 na sety. Druhú priečku teda obsadilo gymnázium a z celkového víťazstva na turnaji sa napokon tešili učitelia zo Základnej školy Komenského 12. Absolutným víťazom učiteľského volejbalu sa stala príjemná atmosféra v športovom duchu, ktorá učiteľom dodala dávku energie pred náročným ukončením školského roku. Základná umelecká škola Sobrance a rodičovské združenie pri základnej umeleckej škole vás pozývajú na verejný záverečný koncert, ktorý sa uskutoční 28. mája 2015 o 16:30 hodine v Dome kultúry v Sobranciach. Základná škola Komenského 6 v Sobranciach srdečne pozýva všetkých terajších štvrtákov na zápis do 5. ročníka športovej triedy so zameraním na futbal. Zápis sa uskutoční v dňoch 22. až 26. júna 2015 od 14. do 16. hodiny v priestoroch školskej telocvične.